V Mestskej knižnici už niekoľko rokov usporiadávame jarné a potom predvianočné handmade trhy, kedy k nám chodia predávať výrobcovia vlastných teda výrobkov zo Skalice širokého okolia. No a tento rok sme rozšírili tie predajné trhy o radnicu, pretože stále každý rok máme viacej a viacej týchto predajcov, takže sme dali polovičku zhruba predajcov na radnicu a druhá polovička je u nás v knižnici. Predávajú tu teda výrobky z vlastnej výroby, no súkromníci, ale aj organizácie ako Jesený a Zelený dom a podobne. Predávajú sa tu hlavne výrobky momentálne teda určené k Vianociam, k vianočnej výzdobe. Predávajú sa tu aj teda potravinárske výrobky, predávajú sa tu aj nejaké také šaty alebo teda odevné výrobky a podobne. Nám sa tu veľmi páči, chodíme sem teda každý rok a veľmi sa sem tešíme. Páči sa nám táto vianočná atmosféra a veľmi sa tešíme vždy s našimi výrobkami aj s našimi klientami na túto akciu. Je to niečo úžasné, lebo človek sa tu môže prezentovať vlastne svojimi dielami. Hlavne sú to domáce výtvory, domáce produkty, takže sú nešidené a je tam naozaj aj veľa lásky. Takže vnímam to veľmi pozitívne a veľmi dobre. O čo bol najväčší záujem u vás? No u nás, nakoľko už vidíte, že ten stôl je skoro prázdny, tak bol najviac záujem o sušenky, snehové pusinky, drobné pečivo, sušené ovocie, čiže my už sme tak, že skoro všetko predali. Pokiaľ by sme o rok takéto podujatie robili, prídete opäť? Určite veľmi rada prídem, ďakujem krásne. Veľmi sa mi to páči a som rada, ďakujem za takúto možnosť, že tady môžem prezentovať svoje výrobky. Bola som tu aj na jaro, na veľkoročných trhoch a teším sa aj na budúci rok. Myslím si, že oproti minulým rokom to prostredie je kultúrnejšie, viacej ľudí, je to priestrannejšie, veľmi dobre. Ďakujem za pozvanie. Pokiaľ by sme o rok organizovali takéto podujatie, znovu prídete? Určite áno, ďakujem. Veľmi som spokojná, prekvapená, bola alebo aj je vysoká návštevnosť a veľmi sa mi to páči. Pokiaľ by sme o rok niečo podobné organizovali, prídete? Určite áno. Ja z hľadiska toho, že som tu už 6. rok, tak je to pre mňa veľmi pozitívne a tento priestor je úžasný. Ja som veľmi rada, že sme sa tu mohli rozšíriť takto dookola a pre mňa je to jedno veľké plus, že môžem sa prezentovať aj ako handmade tvorca. Toto vianočné podujatie vnímame veľmi dobre. Sme s týmto veľmi tady spokojní, že sme v krásnom prostredí. A ďačíme za to, že sme boli druhý rok oslovení, pozvaní na toto podujatie. Minulý rok sme boli tiež na vianočných trhoch, prezentovali sme naše výrobky, čo sme robili s našimi klientami v zariadení pre seniorov. Dúfam, že aj tým, ktorí sem prídu, sa nám naše výrobky, že sa im budú páčiť a že nás prídu podporiť aj na budúce, preto lebo sme boli pozvaní druhý rok a sme vďační za toto pozvanie a že tu môžeme medzi tými všetkými, ktorí sú tu na byť. Mne sa tento nápad veľmi pozdával, aj preto som chcela, aby to bolo aj na radnici. Vnímam to tak, že otvorili sme radnicu ľuďom a vnímajú aj tento priestor inak a myslím si, že a čo počúvam, aj predajcovia, aj návštevníci sú spokojní a určite urobíme takúto akciu aj pred Veľkou nocou, aby mali možnosť ľudia tú atmosféru tých sviatkov vnímať aj tuto v rámci mestského úradu. Záujem je aj zo strany predajcov, ktorých prišlo tento rok okolo 30, aj zo strany verejnosti, teda nakupujúcich. Preto sme sa rozhodli, že budeme v tomto pokračovať, že teda to bude tradícia, ktorá sa bude šíriť ďalšie roky a budeme robiť ďalej aj jarné trhy, aj teda tieto zimné trhy.